Čaute. Takže my sme trio S. A toto je taký menší Halloween tutoriál. Takže k tomuto Halloween tutoriálu budeme potrebovať hlavne farby na tvár alebo nejaké malovátka a Adelka bude vlastne Sugar School. Takže vlasy zopneme do copu, aby sa neumastili. Tvár jej najprv pretrieme krémom, aby sa maska dala potom ľahšie zotrieť. Trošku ju nabielime a okolo očí začneme robiť červené kruhy alebo hociakej farby, ktoré vlastne celé vyfarbíme, aby mali svoj efekt. Okolo krúhov spravíme čiernou farbou kvetové lupienky a tie tiež celé vyfarbíme. Pery môžu byť ľubovoľnej farby, najlepšie takej, akej sú krúhy okolo očí. Nakreslíme hoci čo na čelo, vybereme outfit podľa seba, aký sa vám páči a môžeme sa pustiť na vlasy. Vlasy najprv rozčečeme a následne ich rozcúchame, aby získali objem. Môžeme ich ešte nalakovať a Sugar School je hotová. Ďalšou maskou bude Frankenstein, takže celú tvár namalujeme na zeleno. Nezabudnime na oči, aby to bolo úplne presvedčivé. Obočie pretrieme čiernou farbou, aby vynikalo tak z celej tváre. To isté spravíme s ústami, aby vynikali tak ako obočie. A okolo úst spravíme dva stehy. Ďalšie stehy môžeme pridávať na ľubovoľné miesta po celej tvári alebo krku. Vlasy vyčešeme dohora pomocou spreju alebo gélu. Oblečenie a Frankenstein je hotový. Treťou a poslednou maskou bude niečo ako uplakané dievča, takže zase začneme krémom. Okolo očí si spravíme niečo ako čierne monokle, ktoré by mali mať aj tvar monokla. Nanesieme si čiernu farbu na prst a spravíme si ako keby čierne slzy, ktoré by nám išli z tých očí. Pery si namalujeme na čierno, aby sme vyzerali strašidelne. Outfit môže byť vlastný a vlasy si znova rozčešeme a následne rozcucháme. Prejdeme ich lakom a ešte raz rozcucháme. A strašidlo je hotové.